miloval som rock'n'roll a chuťko folí z okenol. Rock'n'roll to bol náš ostrov, chodievali sme na ostro. Au! Bez nohavičiek, bez treník, stačí len keď si spomeniem na poskávanie so Zdenou, prekrikovanie so Zvenou. Au! Prekrikovanie so Zvenou. Boskávali sme sa so Zdenou, prekrikovali so Zvenou, au, prekrikovali so Zvenou. Verím, že aj vy pri televíznych obrazovkách sa v tejto chvíli zhodneme na jednej podstatnej veci. Všetci máme radi tohto skvelého pána po mojej ľavici, Steva Skrúcaného! A rovnako radi máme aj jeho priateľov, kamarátov, spolužiakov, ktorí prijali pozvanie a prišli dnes večer povzbudiť, podporiť, ale hlavne rozveseliť nášho Steva. Bol to Pálo Topolský! A ja by som si dnešný večer nevedel predstaviť bez Mirka Nogu. Ďakujeme. Priatelia, a bola tu s nami ešte jedna úžasná partia, to musím povedať. Títo skvelí muzikanti pod vedením Ondreja Kandráča. Ondro! A samozrejme Ondríka Zoulíš. Mali sme tu opäť úžasných divákov. Ďakujeme vám, aj vám doma. A prosím, nezabudnite. A majte nás radi aj na budúce.